Krásny deň vám prajem, drahí moji milí. Rád by som sa vám dnes prihovoril týmto videom spirituálnou chirurgiou. Možno, že ste o spirituálnej chirurgii už počuli alebo nie. Ak nie, tak počúvajte ďalej, ak vás zaujíma táto forma spôsobu uzdravovania človeka ako takého. Ja vás pozdravujem v tomto dni, dneska máme piatok 19. septembra 2025, len pre poriadok, aby tí z vás, ktorí budete počúvať toto video o mnoho neskôr, že kedy sa toto video natáčalo. Zároveň vám želám krásny piatok a nadchádzajúci víkend, ktorý sa veľmi blíži a utekajú nám tie týždne ako sekundy, dalo by sa povedať. Život ide rýchlo a snažíme sa aspoň čo to zachytiť z tohto života tak, aby sme si ho, ako sa hovorí, užili, mali z neho radosť, tešili sa a robili veci, ktoré nás bavia, tešia a máme z nich radosť. No a mne robí radosť vždy vám ponúknuť možnosti, ktoré ma zosobňujú, ktoré ma vedú už viac ako 11-12 rokov a ktorými pomáham mnohým a mnohým ľuďom už celé roky. Ja fungujem emocionálne a fungujem hlavne cez intuíciu a intuícia mi dneska začala hovoriť slova a vety, ktoré je potrebné povedať v tomto videu. Ako som spomenul, spirituálna chirurgia. Poznáte to? Nepoznáte to? Alebo názov technický PSI chirurgia? Táto forma uzdravovania človeka mi prišla do môjho života v roku 2017 úplne iným spôsobom, a to je cez jedno regresné liečenie, cez jednu regresnú terapiu, kde jedna malá časť tohto uzdravovania zosobňovala práve spirituálnu chirurgiu. A keďže, ako sa hovorí, že niekedy urobíme nejakú činnosť, nejaký úkon a zistíme, že nám funguje, že nám ide, že nám to ide s ľahkosťou, ako keby sme to vedeli, ako keby už sme to mali v sebe. A to isté sa udialo aj u mňa s formou uzdravovania, a to je spirituálna chirurgia. Spirituálna chirurgia funguje na báze toho neviditeľného, to, čo ľudia bežne nevidia. Funguje na báze veľkej dôvery a veľkej viery. Cítiť a vnímať a veriť v to, že existuje určitá forma, ktorá je, dajme tomu, pre nás neznáma alebo neviditeľná a zároveň vie vstúpiť do vašich fyzických polí, do lokálneho miesta, napríklad žlčník alebo žalúdok, alebo nejaká svalová rovina, alebo čokoľvek, čo je potrebné vám začať uzdravovať na vašom teličku. Spirituálna chirurgia v konečnom dôsledku a výsledku, keď sa uskutoční takéto uzdravovanie u kohokoľvek, kto si takéto uzdravovanie vyberie, tak niektorých treba zopakovať takéto uzdravovanie a u niektorých sa deje zázrak už hneď po prvom uzdravovaní. To znamená, že vo výsledku to vyzerá, ako keby prešiel naozajstnou chirurgiou. Prečo to tak je? No, hmota na svojej molekulárnej úrovni alebo na tej našej pre nás neviditeľnej úrovni je energiou. A energia je preskupiteľná a dá sa s ňou pracovať. Dá sa vstúpiť energeticky, spirituálne, energeticky do tých polí. Nazvime to, ako keby ste mali akúkoľvek vec a viete do nej energeticky alebo spirituálne vojsť dovnútra a opraviť to. To znamená, že vôjdete dovnútra, opravíte to a začne to fungovať. Buď o čosi lepšie, alebo to začne fungovať úplne správne. Takže ak vás zaujíma forma spirituálnej chirurgie a táto forma uzdravovania, tak mňa to učili majstri, ktorých učili filipínsky veľmajstri z Filipín. No a naučil som sa aj formu
nielen cez to regresné liečenie, cez tú regresnú terapiu, ale naučil som sa aj formu spirituálnej chirurgie po vetve filipínskych liečiteľov. Táto forma sa dá robiť iba osobne, to znamená, že je potrebné si dojednať termín, viete prísť, vieme sa o tom porozprávať a ak to budete cítiť a vnímať a chcete sa do toho pustiť, tak použijeme túto možnosť tohto uzdravovania pre vás tak a natoľko, ako sa len dá v tej danej chvíli, aby vás to uzdravilo čo najviac. Akou formou to funguje, to opäť viete zistiť osobne, i keď trošku o tom môžem povedať. Keď si zoberieme lokálne miesto, do ktorého ideme vstupovať, tak toto je fyzická rovina, hmotná rovina, ktorú si vieme chytiť, ale v nej sa nachádza zoskupenie aj formy energetickej alebo spirituálnej, do ktorej v podstate vstupujú polia toho dotyčného, ktorý vás ide uzdravovať. A tie polia sa preskupovávajú v rámci toho lokálneho miesta s úplnou presnosťou. To znamená, že deje sa to, nazvime to, za Božej prítomnosti a za prítomnosti určitých energií, ktoré vedia túto formu pre vás preskupiť v tom lokálnom mieste natoľko a tak, ako keby došlo k operatívnemu zákroku a došlo k jeho úplnému uzdraveniu. Osobne najviac to neviditeľné vidím, keď mám zatvorené oči a keď pristupujem k takej forme spirituálnej chirurgie uzdravovania u človeka ako takého. Mám zatvorené oči, idem liečiť a uzdravujem dané lokálne miesto tou formou, ako ma vedú zhora a riešime to lokálne miesto za tú krátku chvíľu 10, 15, 20 minút do takej formy a takým spôsobom, aby sa to lokálne miesto čo najviac očistilo, preliečilo a uzdravilo. Zároveň z toho lokálneho miesta, keď tam niečo vidím, tak stamať to povyberám. Či sú to nejaké energetické zhluky, či sú tam nejaké energie, ktoré by nejakým spôsobom mohli práve vplývať na to lokálne miesto. Poupravujem tam určité veci, ktoré mi ukážu zhora, že je ich potrebné dať na poriadok, vyčistiť ich, uzdraviť ich, narovnať ich. A práve preto je potrebné niekedy zopakovať takúto formu uzdravovania, aby pomaličky postupne mohla tá zmena v tom lokálnom mieste nastať. Skúsenosti u ľudí, ktorí ku mne prichádzali za tie roky, sú rôzne a sú aj, my ľudia tomu hovoríme zázrak alebo spontánne uzdravenie. To znamená, že dochádzalo mnohokrát u ľudí práve touto formou spirituálnej chirurgie k úplnému uzdraveniu. To znamená, že ten človek sa mohol vyhnúť klasickej chirurgii, mohol sa vyhnúť klasickým spôsobom nejakého uzdravovania, bez toho, aby narúšal nejakým spôsobom lokálne miesto nejakým skalpelom alebo nejakou inou formou, ktorá v podstate narúša celkové prostredie, do ktorého musí fyzicky ten skalpel, ten nástroj vojsť. To znamená, že spirituálna chirurgia nenarúša živé miesta, živé tkanivo, svalstvo, žily a tak ďalej. Proste vstupuje tam bez invazívneho vstupu a i napriek tomu dokáže naladiť celé to prostredie do takého stavu, aby bolo na tom lepšie. Samozrejme, ako sa hovorí, že je lepšie raz zažiť ako 100-krát počuť, takže ak vás táto forma takéhoto uzdravovania zaujíma a v momentálnej dobe riešite to, že by ste si potrebovali nejakým spôsobom uzdraviť akúkoľvek lokálnu časť na vašom tele, a nie je to akútne, lebo s akútnymi záležitosťami určite je potrebné ísť v prvom rade ku lekárovi. V každom prípade, ja nie som lekár, to znamená, že akékoľvek zdravotné hľadiska je potrebné konzultovať s lekármi a odborníkmi na to danými. U nás v Centre Liečivá cesta cez toto uzdravovanie viete zistiť, že či
museli by ste ísť aj na klasickú operáciu. Viete zistiť to, že ten wow moment, že aha, funguje a existuje aj niečo úplne iné a že mi to vie pomôcť a že tým pádom sa uchránim pred klasickou chirurgiou. A keď zistíme, že v podstate nám to zhora nedovoľujú, to znamená, že prejdete takýmto uzdravovaním a aj napriek tomu budete musieť ísť na operáciu, tak i napriek tomu sme mali skúsenosti za tie roky že tá operácia dopadla o mnoho lepšie, s lepším výsledkom, hlavne vďaka tomu, že v podstate už bola tam nejaká predpríprava, bola tam nejaká zmena. Uvediem príklad. Mal som pani, ktorá v podstate potrebovala ísť na vyčistenie kĺbov, lebo v podstate nemala tam už určité časti kĺbového obloženia. Proste to lekári u nej riešili a prechádzala takouto formou čistenia u lekárov dvakrát. Pri prvom čistení nebola u mňa na spirituálnej chirurgii. Pri druhom čistení, pred čistením, bola u mňa na spirituálnej chirurgii a potom išla aj na čistenie chirurgické k lekárom do nemocnice. Výsledok bol pre ňu, osobne pre tú pani, o mnoho lepší ako ten predošlý. Kedy tá spirituálna chirurgia pred tým úkonom u tej chirurgie v nemocnici nebola. Zároveň, tak ako som spomenul, stále je to o skúsenosti. Takže prenechám kontakty na našu webovú stránku a na naše Centrum Liečivá cesta pod týmto videom. Je nám potrebné zavolať, je s nami potrebné odkonzultovať to, aká táto forma, ktorá sa vám, dajme tomu, nejakým spôsobom zdá byť vhodná pre vás a viete si ju predstaviť a zároveň by ste si želali prejsť spirituálnou chirurgiou pre vašu pomoc, tak nám zavolajte, porozprávame sa o tom, alebo prídete osobne a osobne sa porozprávame a absolvujete takúto spirituálnu chirurgiu. Všetko je aj o viere, o dôvere, o prístupe, o postoji a tak ďalej, o informáciách, ktoré vám k tomu môžu chýbať. Na tomto kanáli Liečivá cesta na YouTube je aj video z prednášky o spirituálnej chirurgie. Ak vás to zaujíma bližšie, tak je potrebné si to video pozrieť a možno, že vám prídu opäť ďalšie momenty, momenty, ktoré vlastne vám pomôžu sa lepšie rozhodovať. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali toto video až do tohto času. Chcel som toto video natočiť oveľa kratšie. Zároveň teším sa, že tu ste, že ste si to pozreli a ak vás táto forma spirituálnej chirurgie zaujíma, ozvite sa nám a ja budem veľmi rád a budeme nápomocní najviac, ako sa len dá. Všetko dobré vám želám, moji milí, a krásny deň.